inteligentná dobíjacia čelovka s technológiou Reactive Lightning a Bluetooth ovládateľná cez telefón, to je Petzl Nao Plus. Vďaka aplikácii My Petzl Lite môže užívateľ kedykoľvek cez svoj telefón kontrolovať stav akumulátora a zostávajúcu dobu svietenia, upravovať nastavenie výkonu, výdrže za pochodu či meniť režimy podľa práve vykonávanej aktivity. Na prednej strane čelovky nájdeme dve biele diódy. Hlavná dióda má difúzor, teda svetlo je rozptýlené do šírky. Naľavo sa nachádza druhá biela dióda s užším svetelným kuželom svietiacim hlavne do diaľky. Nad diódami sa nachádza ešte svetelný senzor. Na ľavej strane nájdeme prepínač na ovládanie. Kúsok nad ním sa nachádza indikátor stavu pripojenia Bluetooth. V zadnej časti čelovky je tzv. Radiátor, ktorý ochladzuje čelovú lampu. V prednej časti je umiestnený klasický široký remeň, ktorý po celých 10 cm prechádza do guľatej šnúrkovitej gumy, ako tomu bolo už pri predchádzajúcom modeli. Z pravej strany čelovky prechádza napájací kábel dozadu k akumulátoru, ten sa nachádza pod červenkastým krytom. Oproti predchádzajúcemu modelu už nie je možné použiť trojáčkové batérie, iba originálny akumulátor. Na držiaku akumulátora sa nachádza aj ukazovateľ stavu batérie, červené zadné svetlo a USB port pre nabíjanie. Čelovke je možné dokúpiť aj akumulátor s dlhším napájacím káblom, vďaka ktorému si ho môžete dať do vrecka alebo upevniť na opasok. Treba si ale dať pozor, keďže Nao Plus má špeciálny držiak akumulátora, teda ten z predchádzajúceho modelu sa použiť nedá. Celá čelovka je nakoniec v obale so slabšou odolnosťou proti vode a prachu, teda s faktorom IPX4. Čelová lampa má od začiatku prednastavené základné hodnoty a výkon, ktoré je možné cez Bluetooth na vašom smartfóne v aplikácii My Petzl Lite kedykoľvek zmeniť za vlastné. Maximálny výkon čelovky je 750 lumenov s dosvitom 140 metrov a výdržou 6,5 hodiny. Tento výkon je možné dosiahnuť len pri móde Reactive Lightning. Treba upozorniť, že ide len o približný čas, keďže doba závisí od výkonu čelovky. Pokiaľ by v režime Reactive Lightning a móde Max Power mala čelovka neustále maximálny výkon, doba svietenia bude kratšia ako pri maximálnom výkone konštantného svietenia. Pokiaľ máte aktívny režim Constant Lighting, maximálny výkon dosahuje 530 lumenov s dosvitom 135 metrov a dobou svietenia 1,5 hodiny. Ako tento produkt používať? Čelová lampa sa zapne po otočení prepínača. Medzi módmi v danom režime sa prechádza rovnako po otočení a po poslednom móde sa čelovka vypne. Medzi režimami sa prepína po otočením a držaním prepínača v koncovej polohe 2 sekundy. Bluetooth sa vypína alebo zapína po otočením a podržaním prepínača v koncovej polohe po dobu 4 sekundy. Pokiaľ je Bluetooth zapnutý, indikátor bliká na modro. Pre uzamknutie čelovky stačí len pootočiť vypínač o 180 stupňov kvôli zabráneniu náhodnému vypnutiu alebo prepnutiu. Posledná funkcia je uvedenie čelovky do pôvodných nastavení. Tie sa resetujú po 30 sekundovom pootočení a držaní prepínača v koncovej polohe a reset je oznámený troma zablikaniami. Všetky ostatné funkcie a možnosti sa dajú aktivovať len cez aplikáciu My Petzl Lite. Je v nej možné meniť a nastavovať svetelné profily, prípadne aj vytvárať vlastné. Ručne nastaviť výkon svietenia, pritom ale musí byť lampa v režime Constant Lighting, aktivovať svetelné signály v morzeovke s preddefinovaným nápisom, ktorý je možné meniť. Ďalej sa tu nachádza aj možnosť nastavenia červeného zadného svetla. Ďalej v aplikácii môžete meniť meno čelovky, sledovať stav batérie a ďalšie informácie. Rekapitulácia. Nový model čelovky Petzl Nao Plus priniesol niekoľko pozitívnych aj negatívnych noviniek. Čelovka má vyšší výkon aj dosvit, má niekoľko nových funkcií, aj upravený dizajn, vďaka ktorému vyzerá atraktívnejšie. Pokiaľ máte smartfón, ktorý podporuje aplikáciu My Petzl Lite, dokážete pohodlne meniť nastavenia a sledovať stav čelovky za pochodu. Tu ale zároveň prichádza problém v dostupnosti a funkčnosti aplikácie. Je ju totiž možné nainštalovať len na Android 4.3 alebo vyšší, prípadne na iPhone s iOS 7.1 alebo vyšším. Taktiež nie je zaručené, že vám aplikácia bude fungovať správne a bude sa vedieť spárovať. Na stránkach Petzl nájdete zoznam zariadení, na ktorých má aplikácia fungovať bez problémov. Negatívom je ešte nemožnosť nastaviť čelovku cez program OS by Petzl, aj keď rovnako ako pre Reactic Plus mala byť k dispozícii aktualizácia. Okrem toho je tu absencia napájania strojačkových batérií, ktoré bolo v predchádzajúcom modeli možné použiť. Na záver len doplníme, že je treba si dávať pozor, aký typ čelovky kupujete a aké doplnky, keďže je potrebné kupovať doplnky presne k vášmu modelu, inak nebudú pasovať alebo fungovať.
Dúfame, že sa vám čelová lampa páči. Pokiaľ sa vám páčilo aj video, môžete ho ohodnotiť lajkom a pre stály prísun ďalšieho obsahu nám môžete dať odber. Ak si chcete produkt prezrieť na našom e-shope, v popise videa nájdete odkaz.